Slovak Lines je jeden z najvýznamnejších poskytovateľov verejnej dopravy na Slovensku. S viac ako 250 autobusmi a 69-ročnou históriou sa kolo Slovak Lines a výkonnostná marketingová agentúra Basta Digital pustili do boja o zákazníkov na linke Bratislava, Švechat, Viedeň. Čoraz viac ľudí, a nielen mladých, si dnes chce lístok na autobus kúpiť buď cez web, z pohodlia domova, alebo doslova okamžite a odkiaľkoľvek cez mobilnú aplikáciu. Hoci aj počas chôdze na stanicu, či v letiskovej hale po pristáti na Švechate. Pozrite sa, ako sa nám podarilo zvýšiť podiel webu a mobilnej aplikácie ako predajných kanálov o 100% medzi rokmi 2017 a 2018. So spoločnosťou Slovak Line spolupracujeme od jesene 2016. Už od začiatku spolupráce sa snažíme získať čo najviac zákazníkov na linke Bratislava-Viedeň a zameriavame sa najmä na predaj cez web a už aj cez appku, nakoľko ju zmodernizovali v lete 2018. Vďaka optimalizácii pre vyhľadávače web Slovak Lines kráľuje v výsledkoch Google dokonca aj na také kľúčové slova, ako je Viedeň či Švechat. Predaj podporujeme sofistikovanými online kampaniami, napríklad zobrazujeme mobilnú aplikáciu tým ľuďom, ktorí akurát vystúpili z lietadla na Švechate. Basta Digital sa nám stará o marketingové kanály, od ktorých očakávame výkon a merateľný nárast obratu. Robia to veľmi dobre. Linka Bratislava-Viedeň nám medziročne narastla o 17%, pričom najvýraznejší nárast sme zaznamenali práve čo sa týka predaja cez web a mobilnú apku. Čo sa týka obsadenosti autobusov, tak tam nám veľmi dobre fungovali kampane od Basty zamerané na vianočné trhy vo Viedni a lyžovačku na Štuleku.